Protest Zastavme ich, ktorých 7.12. zorganizovali tri opozičné strany KDH, SAS a PS v Bratislave, zaujal aj politického analytika Jána Baránka. Pri počúvaní príhovorov rečníkov sa priznáva, že chvíľu musel predýchávať a vyšlo mu z toho, že v súčasnej situácii je hľadanie kompromisu či k akéhosi názorového prieniku absolútne nemožné. Prekvapila ho však početná účasť. Tu síce odhadnú nevie, no svedčí to o posune Bratislavčanov smeru k progresivizmu. Baránek vo svojom videu na YouTube hovorí o úžase z rečníkov, ktorí v podstate hovoria presne to, čo hovorili politici v nedávnej minulosti. Vyčítajú presne rovnaké nešvary. Lenže kým v minulosti sa natvrdo vypínali weby a umlčovali nemainstreamové názory, dnes pár politikov len odmieta komunikovať s niektorými vybranými médiami či novinármi. Toto tvrdenie ho privádza k neriešiteľnosti situácií. Tá by sa mohla pohnúť k lepšiemu, keby vláda nechala prešetriť jednak zločiny pri Matovičovom manažmente covidu a tiež treba zverejniť negatívne následky očkovania. Ja som na to len zíral, že preboha, čím je ohrozená sloboda prejavu, uvažuje Baránek vo svojom videu s tým, že ak Fico odmieta odpovedať konkrétne novinárom a médiám, nie je ohrozená sloboda prejavu. Pripomína, že aj Bielý dom si na základe prísnych akreditácií vyberá účastníkov tlačových besied, nikomu to neprekáža a logicky sa tam nedostanú tí, ktorí nie sú priaznivo naklonení súčasnej vládnej moci. Tam to neprekáža, no ak sa niečo podobné deje u nás, už sa hovorí o ohrození slobody prejavu. Kto ide moralizovať? Čo však Baránka zaráža je fakt, kto rečnil za domnelo ohrozenú slobodu slova. O čom hovoria ľudia, ktorí boli pri moci, keď tu vypínali alternatívne médiá? Bez rozhodnutia súdu len na základe nejakého pokynu z NBU sa tu povypínali weby. Masovo a zo dňa na deň, pripomína politolog s tým, že niektoré sa z toho poriadne nedostali a nespamätali. To bolo všetko v poriadku, dodáva. 20 rokov úspech. Celý protest bol prioritne o potrebe záchrany úradu špeciálnej prokuratúry. Podľa niektorých rečníkov má táto inštitúcia 20-ročnú úspešnú históriu, Baránek však rečníkom oživuje pamäť a sám nechápe, prečo je Lipšicov predchodca Dušan Kováčik vo väzení. Na jednej strane tvrdia, že je veľa úspešná, ale na druhej strane dlhoročný špeciálny prokurátor je v base kvôli korupcii. Ich uvažovanie dosť obmedzené a plytké, rekapituluje Baránek, ktorého na jeho reči pobavilo to, že všetko, čo bolo v nesúlade s mainstreamovou politikou, organizovali Rusi. Koliková ako čerešnička na torte. Baránek hovorí, že ho pobavili reči Márie Kolikovej o právnom štáte. Zrovna tá, ktorá bola ministerkou, keď generál Lučanský utrpel samovylupnutie oka, potom sa akrobaticky obesil na pyžame alebo na mikine. Ona nelenila v priebehu dvoch dní, nám povedala štyri verzie jeho obetia. Pripomína Baránek z policajného prezidenta. Rovnaké argumenty oboch strán. Na tom, že obe strany používajú takmer rovnaké argumenty, vidno, aká je spoločnosť rozbitá. My vtedy, oni teraz, či už je to obmedzovanie osobnej slobody, potlačanie slobody prejavu, únos demokracie, ale až ma oblial studený pot, keď som si uvedomil, že oni hovoria presne to isté, čo sme hovorili my, súd presvedčený o svojej pravde. Uzatvára Baránek tému štvrtkového protestu s tým, že toto je neriešiteľné. Nie sme ochotní odstúpiť. Baránek sa trvá na tom, že niektoré veci z uplynulých viac ako 3 rokov sa musia dostať do rúk OČTK. Rovnaké presvedčenie však číta aj v súčasnej opozícii a to je cesta kto z koho. To je však najhoršia cesta, ktorú si podľa Baránka možno zvoliť. Najlepšia cesta je cesta kompromisu, lenže ani jedna strana nemá žiadnu snahu o kompromis. Aj on sám má totálne vyhranený názor na Naďa, Matoviča či Kolíka. Ja som presvedčený o tom, že Matovič je zodpovedný za tisícov občanov Slovenska. Doplňa Baránek a vysvetľuje, že Matovičov manažment covidu bol nezodpovedný a tiež celoplošným testovaním, po ktorom krivka úmrtnosti strmo stúpla.
sýchravé počasie na šírenie vírusu najideálnejšie. No a hodiny v nekonečných radoch s ľuďmi, ktorí tiež mohli byť infikovaní šíreniu, len pomohli. Preto si Baránek dovolí tvrdenie, že Matovič je za smrť týchto ľudí zodpovedný. Aby sme sa mohli pozrieť do zrkadla a aby sme mohli pokračovať ako štát slobodných a suverénnych občanov, potrebujeme sa poctivo a dôsledne vysporiadať so svojou minulosťou. Celoplošné testovanie v mojom ponímaní je najväčší zločin, ktorý sa odohral na území Slovenska od druhej svetovej vojny. Myslí si Baránek s tým, že možno ide dokonca o bezprecedentný zločin a kým sa tým nevyrovnáme, bude to obrovská čierna škvrna. Ak tu má nejaký politik kvávé paprče, ako to svojho času povedal Fico o Mečiarovi, tak dnes najkvávejšie paprče má Igor Matovič, tvrdí Jan Baránek, ktorý počas covidu stratil milovanú manželku. Vyznanie Jana Baránka doslova do písmena rozplakalo celé Slovensko. Ak ste ho ešte nepočuli, tak ho môžete následne počuť po ukončení daného videa. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.